Dobre, že David, máš za sebou prvý pol rok v mužskom fotbale. Aká bola tvoja aklimatizácia z mladšieho dorastu a rovno do druhej ligovej Ačka vlastne? Tak myslím, že ten prechod som zvládol celkom dobre. Podarilo sa mi dať nejaké góly a som si zvykol na to tempo, čo bol obrovský skok a som rád, že som mohol dostať príležitosť túto cestovať za tým do Turecka. A v čom bol podľa teba ten najväčší skok a rozdiel oproti dorasteneckej súťaži? Tak najväčší rozdiel bol hlavne v tom tempe tej hry a v kvalite, celkovej kvalite tých hráčov. Čo si myslíš, že ti to najviac dalo ten čas strávený s mužmi? A jeseň vlastne. Tak obrovské skúsenosti a aj ďalšie, že motiváciu pracovať ďalej, že mi to ukázalo ešte vo veľa veciach sa musím zlepšiť. A v čom si sa podľa teba najviac zlepšil za tých pár mesiacov možno? Tak to tempo som si zvykol na to, podľa mňa. Stále sa na to zvykám a rýchlo rozmýšľať, pracovať v tom. Absolvoval si už viacero tréningov s A-tímom Spartaka, tentokrát aj sústredenie v Turecku, tak aký je to pre teba pocit tak v mladom veku vlastne byť tu za spoluzáčkom? Som za to veľmi vďačný, je to super pocit a dúfam, že tých tréningov a sústredení ešte bude ďalej viacej. Ako ťa prijali do mužstva starší hráči? Tak myslím, že časom si na mňa celkom zvykli a teraz si už vychádzam dobre. Si vlastne jeden z najmladších členov výpravy, tak aké sú tvoje povinnosti, ktoré z tohto plynú? Či už na tréningu, alebo keď sa presúvate niekam? Tak starať sa o všetky veci, lopty, kužele, po tréningu zbierať, pred tréningom nachystať, do autobusu brať všetky veci, také základné. Rok 2025 bol pre teba naozaj prelomový, na gala večeri Jan do roka si odniesol aj ocenenie pre najlepšieho mladého hráča. Dodáva ti to aj nejakú extra motiváciu navyše? Tak určite to motivácia pracovať ďalej. Ale asi tak, no. Áno. Dobre. Aký je tvoj možno cieľ do zvyšku tejto sezóny? A možno aj celkovo cieľ, aký máš po svojej kariére? Tak do zvyšku sezóny asi sa ďalej presadzovať v tých mlážniciach v druhej lige, nastupovať častejšie a do budúcna do kariéry, tak môjim snom je sa dostať do Premier League a to je asi tak všetko. Máš aj nejaký vysnívaný klub? Manchester United. Dobre, to je nereálne. Ešte sa vrátim aj vlastne k prvému prípravnému zápasu, kde si nastúpil na pozícii ľavého krídla, aj keď teda ty si maličko hrotový útočník. Ako si sa možno cítil v tej krídelnej pozícii? Tak bolo to niečo dosť nové pre mňa, ale beriem to tak ako ďalšiu novú skúsenosť a snažil som sa ukázať v tom najlepšom svetle. Dobre, ďakujem.